Ty nové taniere so zlatým lemom. Nie, tie nie. Sú príliš veľké a nezmestia sa do umývačky. Čo ti na nich vadí? Aj tak ich nebudeš umývať. No, len aby. Minule som musel. Počkaj, počkaj. Ten obrus treba vyžehliť. Ale na čo? Tomáško, vyžehliť. A kde máme žehličku? Vedľa žehliacej dosky. A kde je žehliacej doska? Ty a šampanské si kúpil. Veď máme pivko. Vieš čo, choď, choď. Mama príde o 6. O 6? Áno, o 6. Ale ja som Karola s Ivanou zavolal na 7. Čo? No tak si povedala. No, nie je problém. Zavolám Karolovi, aby prišli zajtra o 6. Zajtra!